ráno stravovať. Bučák na katedru, keď si príde prepravka. Thank you.
Ale vidíte prihlasovanie na telesnú výchovu, o ktorú vôbec nie je záujem. Ja sa dostanem zase do banky.
Chcel by som sa ťa spýtať, ty si prváčka na našej škole, aké máš pocity z tohoto zapisovania? Viem, že nemôžeš porovnávať, lebo si tu prakticky prvý rok, ale aký máš pocit z toho dnešného dňa? Tak, som spokojná veľmi s porokou, čo ste nám tu pripravili, ako výber, čo si môžeme vybrať, ale ten zápis to veru trošku veľa ulicuje, nie je to veľmi dobre zorganizované, tlačíme sa tu v každom rade, musíme stať.
Áno. A vy konkrétne o aké aktivity máte záujem? Tak ja by som mala záujem o kulturistiku a aerobik, no ale neviem, čo sa ešte dostanem, keď je toľko ľudí. Áno. Takže kulturistiku. A vy ste už v minulosti ako športovali, alebo máte nejaký vzťah? No, áno, robila som kondičnú kultúru. A o aerobik nemáte záujem náhodou? Mám záujem aerobik. Aj o aerobik, áno. A robili ste aj nejakú cvičiteľku, precvičovali ste, alebo či ste sa len zapájali? Nezáleží, som robila na strednej škole. Áno. A odkiaľ ste, ak sa sme spýtať? Z Košic. Dobre, ďakujem pekne. Janka, ty máš možnosť porovnávať zapisovanie z minulých rokov. Aký máš pocit z dnešného dňa? Čo by už zo staršieho ročníka študentka? Bola som tu aj minulý rok. Minulý rok mám dojem, že to bolo na horšej úrovni. Teraz je to lepšie, že tá jedna pani preberá tie staré preukazy a pripisuje ich na nové a že všetky aktivity sa zapisujú cez počítač. Takým tá kulturistika, poviem si, že dve osoby tam boli iba pri tom. Výber je dosť dobrý. Myslím, že lepšie ako minulý rok, teraz sú tie väčšie aktivity vo vode, čo predtým nebolo. A som si všimla, že záujem ešte väčším, neviem, ako bolo minulý rok. Áno, a koľkokrát budeš do týždňa chodiť si na telesnú výchovu? Alebo aké aktivity máš záujem tento rok? Mám záujem chodiť opäť na kulturistiku a pokiaľ už stalo na plávanie. No to by tak asi aj stačilo. To by asi stačilo, to vtedy úplne ten čas. A spolužiačky v kružku, keď máš taký pocit, ako sa stávajú? Tam tiež pozitívne, alebo len ty si taká športovkyňa? Nie, jedna z viacej. Ja veľmi sa viem o tú kulturistiku, o plávanie a niekedy aj o aerobik. To sú asi najväčšie aktivity. Dobre, ďakujeme pekne za rozhovor. Športovú aktivitu máte záujem tento rok, tento semester? Salový futbal. Salový futbal, u pána Kolára, áno. A minulý rok ste chodili na salový futbal, alebo... Áno. A aký máte dojem? Páči sa vám to prihlasovanie dneska? Áno. Veľký záujem. A zahraniční študenti majú záujem o športovanie na našej škole? No, majú. Áno, majú. Na futbal. Na futbal, hlavne na futbal. Áno. Dobre. Štvrtáčka u nás na škole. A o aké aktivity máš záujem? O kulturistiku a o aerobik s hudbou a to plávanie vo vode. Áno. A minulý rok si navštevovala aké aktivity? Tiež aerobik? Aerobik a na plávanie áno. Som chodila. A aký máš dojem zo zapisovania? Dobrý. Dobrý? Dobrý, veľce dobrý. Áno, takže... A ešte záujem je aj o tie lyžovačky a...
potrebovala ten stres. Ještě raz, tam je slovo. A teraz mám čísla, že se dá.